Pred zimou je potrebné v záhrade vykonať hneď niekoľko dôležitých vecí. Tento rez nemusíte robiť na jeseň. Rovnako vhodné obdobie pre jeho realizáciu je aj v jarných mesiacoch. Pracujeme počas jesene, keď je ideálny čas na presvetľovací rez jadrovín. Preto sme tu na tejto záhrade a Edi sa už pustil do jablone tam hore nado mnou. Idem mu pomôcť a ukázať aj vám, čo to o tomto reze. Musím povedať na úvod, že mal som toto pripravené v rukách, že idem ti pomôcť. Ty si ma hneď zastavil, že toto teda nie je. To určite nie, lebo s tým sa robíme čapíky, nevidíme presne na konarový krúžok, že toto náradie je dobre na zemi už potom, keď si to človek pekne môže postrihať na kúsky. Naporcovať, áno. Naporcovať. Dať do kompostera, alebo prípadne si odložiť na zimu na drevo. Tak, ak by sme tieto silné výhonky tu, na ktoré nám vyrástli počas celého roka, takto zakrátili. Nezakrátujeme, hlavne nezakrátujeme. To nesmieme zakrátiť. Ak by sme to zakrátili, tak to bude opäť metra. Čiže to, čo nám tu nepasuje, musíme úplne odstrániť na konarový krúžok. To znamená, odkiaľ vyrástol, to znamená tuna. Čiže tam, kde prisadá ten výhon na ten starší konárik. Čiže celý tento výhonok musíme odstrániť. Až pri báze. A to je vlastne rez na konárový krúžok. A my musíme vedieť tú hlavnú zásadu, že to, čo ponecháme, väčšinou nechávame smerom von z koruny. Musíme vedieť, že táto časť celá je obsadená listovými púčikmi. Tu, kde je list, je listový púčik. Čiže keď my to neskrátime, tak behom budúceho roka pekne tieto listové púčiky sa nám premenia na kvetné. Tak, toto je dôležitá informácia. A samozrejme, z týchto dlhých, vysokých, ktoré majú aj po 50-70 listových púčikov, aj viac pozri. Toľko by ani fakticky ten strom neudržal. Hlavne vystrihávame aj tieto, je tiež dôležité teraz znútra koruny. Ty si pekne povedal, že túto na tom obvode tie nechávame hlavne. Súčasne napríklad tento je veľmi nízky. Ja tu vidím, že je aj pokrútený. Mm-hmm. A časť pokrútená je spôsobená vožkami. Čiže súčasne odstraňujem aj tie letorasty, respektíve výhonky, ktoré sú poškodené nielen vôžkami, ale aj moneliozou, mučnátkou. Čiže dobre vidieť. Nemusíme čakať na jeseň. V žiadnom prípade. Príbu vegetácie. To je ako my sa striháme, holíme pravidelne, takže aj tie stromčeky, pre nich je to lepšie. Pretože aj keď je tam úroda, tak samozrejme tam, kde sú plody, tak nestriham tie plody, ale tam, kde nie sú a sú tie silné, či bolky, alebo nadbytočné letorasty, tých sa môžeme zvoliť priebežne. Kľudne. Tak ste to počuli a my ideme pokračovať v reze.